Dascoin Slovensko. Vítam vás pri ďalšom videu, v ktorom si ukážeme, ako si zaregistrovať web peňaženku, do ktorej budeme príjmať Dascoiny. Na to, aby sme obdržali registračný mail, je potrebné si zverifikovať telefónne číslo na NetLeaders účte. To môžeme urobiť v sekcii nastavenia účtu, kde si telefónne číslo vyplníme, obdržíme SMS-kou kód, ktorý potvrdíme a tým verifikujeme telefónne číslo. Po tejto verifikácii potom čakáme na e-mail od spoločnosti NetLeaders k registrácii web peňaženky. Tu nájdeme aj všetky inštrukcie, ako peňaženku zaregistrovať. Máme tu dve možnosti, registrovať nový účet, alebo pre tých, čo vlastnia viacero licencií, majú možnosť kombinovať tieto účty do jednej web peňaženky. Takže volíme registrácia nového účtu. Ďalej si zvolíme registrácia nového účtu znovu. Web peňaženka je súčasťou spoločnosti WebWallet, takže je tu potrebné vytvoriť nové heslo, čiže nemôžete použiť heslo, ktoré používate na svojom NetLeaders účte. Toto heslo by malo tiež obsahovať čísla a nejaké punktuálne znamienko, čiže nejakú čiarku, bodku alebo niečo podobné. Potvrdíme heslo. Všetko to potvrdíme. Čiže mali by sme obdržať mail s inštrukciami. Na potvrdenie účtu. Klikáme na tlačítko potvrdiť. Takisto sme obdržali aj SMS-kou ďalší kód, ktorý musíme vpísať. Potvrdíme a verifikujeme. Takže verifikácia prebehla úspešne a teraz sa môžeme už zalogovať na svoje nové konto web peňaženky. A toto už je menu web peňaženky. Máme tu znázornený názov licencie, počet cyklov, frekvenciu, pri ktorej bola licencia zakúpená, bonus k danej licencii. Ďalej tu môžeme vidieť počet Dascoinov, ktoré sme už prijali, kde vlastne príjmame od začiatku mintingu od 31. marca, čiže nie je dôležité, ako rýchlo si peňaženku zaregistrujete, Dascoiny príjmate celý čas. Ďalej si tu môžeme pozrieť rád cyklov čakajúcich na minting Dascoinov. Tieto fialové línie zobrazujú, v akej fáze sa cykly nachádzajú.
a keď dojdú do konca, budete mať obdržané všetky Dascoiny. Takže to by bolo k registrácii web peňaženky asi všetko. Ak by ste mali nejaké nejasnosti alebo otázky, môžete nás kontaktovať na našom maili alebo priamo na našej facebookovej stránke Dascoin Slovensko. A ja sa už teším na ďalšie video. Majte sa.